Nachádzam sa v Bratislave, Nové Mesto, hneď vedľa Koliby, na Vtáčniku. Je to rezidenčná lokalita a predávam tu krásny pozemok, kde je možné postaviť dokonca rodinný dom alebo rekreačnú chatu. Táto lokalita má bohatú históriu a momentálne tu za susedom môžete mať prominentných ľudí zo Slovenska, z oblasti politiky alebo športu. Nachádza sa tu aj chatka, ktorá má plochu 60 m2 a pozemok o rozlohe 300 m2. Nie je to veľa, ale územný plán dovoluje zastávanosť do 2 nadzemných podlaží. Samozrejme, druhé musí byť ustúpené. Je to ideálna voľba, ak chcete mať prestížnu lokalitu s výhľadom na komplet celé mesto a tiež súkromie. Tým najväčším benefitom, ktoré ponúka toto miesto a tento pozemok je, že ste súčasťou uzavretej komunity. Takže ak chcete bezpečie, prestížnu lokalitu, perfektným výhľadom, určite sa príďte pozrieť a ja vám veľmi rád tento pozemok osobne ukážem. Najviac za toto pozemku milujem tento výhľad, to je ten najväčší benefit.